Už bežíš? Áno. Fakt? No, tak prosím ťa, opatrne. Ako začnem? Počkaj. Ako začnem? Ako vám predstavím môjho dnešného hostia? Vy, ktorí ste boli veľkými fanúšikmi prvých reality show na Slovensku, tak vám ho zrejme predstavovať nemusím, pretože všetci sme to prežívali. A teraz budeme musieť robiť veľké skoky. Koniec koncov, tá reality show v tom tvojom živote bola tiež zrejme takým velikánskym skokom, ale teda nielen o tom, ale aj o tom, ako sa dnes máš, sa budeme rozprávať s Erikom Hilárom Lakatošovie. Čau. Ahojte, ahoj Zuzi. Ahoj. No vítaj tu u nás v Bratislave. Si tu teraz často? No, teraz som tu od nového roka, v podstate prvýkrát. Aha. No ale budem tu asi zrejme dosť často chodievať, pretože tu mám aj prácu a tak. Takže... A čo teraz robíš? Tak ja som sa vrátil naspäť do spravodajstva, predtým som robil v spravodajstve. Hej. No a pripravujem projekt, taký projekt Tabu justice sa to bude volať. Aha. A bude to o väzňoch bývalých, ktorí boli vo väzení a zažili tam niečo zvláštne a nedostalo sa to na svetlo sveta. Uh-huh. Alebo boli väzni odsúdení neprávom a tak ďalej, takže budú chodiť do takejto mojej talkshow, kde budú ľudia zodpovedať na ich otázky, ale toho človeka nikto neuvidí, lebo bude v takej búdke. Hej. Čiže, Wow. No. To je veľmi zaujímavé, na to sa veľmi teším. Prečo si si túto tému vybral? No, pretože ja som bol vo väzení. Nedávno som sa vrátil, 20. decembra. Uh-huh. A počas 15 mesiacov som tam zažil kopec ľudí. Hlavne ma dali do dvojky, teda do stredného stupňa straženia. Uh-huh. A bol som tam medzi vrahmi a tak ďalej. A ja som porušil trikrát, jak sa hovorí, som mal priestupok v podmienke. Uh-huh. Čiže tri priestupky a už som letel. Sudkyňa bola nemilosrdná. Za čo si mal priestupky, len aby sme... No, ja som udrel policajta. Uh-huh. Teda rovno dvoch. No a dali mi podmienku a v tej podmienke som urobil tri priestupky. Aké? No, že som nahlas púšťal hudbu doma. Po večerných hodinách, čiže keď bola... Keď bolo, čiže party hard a... Tak. Oh my Bože. No a keď sú tri priestupky, tak oni to tak riešia, že teda si nedodržal podmienku, ktorú ti dali a... Aha. A teda ma šupli, no, do tej väznice so stredným stupňom straženia. A prišiel som medzi vrahmi, ktorí boli tam brutálni vrahovia a ja som tam bol iba s tým, že som porušil podmienku, lebo nahlas som púšťal hudbu. A tak som si hovoril, niečo musím robiť, lebo som tam počúval také zážitky, príbehy a všetko možné. Mm-hmm. Mal som v rukách ich rozsudky a všetko a zistil som, že naozaj naše zákony sú postavené horšie, ako v Mongolsku. Mm-hmm. Tak hovorím, je na čase spojiť... niečo dať dokopy a ukázať to ľuďom, to, čo sa vôbec vonku nedostane z tej väznice. Mm-hmm. Takže teraz pracujem na tom. Čo tam bolo pre teba také najťažšie, keď si bol vo väzení? Tak najťažšie je žiť tam a naučiť sa žiť s tými ľuďmi. Keďže si človek zoberie, že boli tam pedofili, vrahovia a ja neviem, všelijaká verbež, ako sa hovorí. Tak jednak si chrániť tú kožu a jednak s nimi dobre vychádzať. Čiže, čiže takto, ale tak zrejme ma to aj nabudilo to, čo si hovorila na začiatok, že som víťaz reality show a tam boli, jak sa hovorí, že rôzne druhy exotov. Hej. A človek musí tak psychicky byť pripravený a skúmať tých ľudí a ja som tam skúmal naozaj, že som si vedel, kde si čo môžem dovoliť a kde nie. Ako spomínaš na Vyvolený? Tak Vyvolený to bola fakt taká moja reprezentácia, hej, že, že to bolo také, dá sa povedať, také niečo nové a z dňa na deň ma spoznal celé Slovensko, Česko, ešte dokonca naši Slováci, ktorí žili v zahraničí, či už, ja som dostával ešte do dneska, dostávam od nich správy cez Messenger, a posielali mi fotografie, stelky, čo si urobili, keď som bol. A takéto veci, čiže
spoznal som tam ľudí, hej? Mm-hmm. Hlavne som tam spoznal ľudí a jak sa hovorí, že tam boli rôzni títo ľudia, hej? Boli tam takí, boli tam taktici, však ono vtedy 12,5 milióna, ako nebolo sranda, lenže malo... 12,5 milióna korún, hej? No, korún. A to je dnes asi ekvivalent toho pri tých cenách, ktoré tu sú asi ako 500 000 eur možno, nie? Čomu by sme to ineska prirovnali? Viac? No proste bol to šialený balík peňazí. No bol, lenže tie peniaze neboli peniaze. Bol to byt za 5,5 milióna korún v Dubravke, ktorý som v podstate vyhral a nevyhral. A toto málo ktorí ľudia vedia, to vôbec nikto nevie, že oni mi ten byt dali a hneď ho za 5 zobrali, že som údajne porušil zmluvu. A to tak, že som išiel robiť do druhej televízie. Lenže ja som do druhej televízie nešiel. Vtedy PR manažérka, tak ona mi zavolala, že Eriček, budete robiť interaktívnu hru Ring TV a to je v Jojke a tam budete robiť. Tak ja som tam prišiel a robil som interaktívnu hru. Dokonca super trefu sme odvysielali pre Jojku a po troch mesiacoch mi prišlo, že mi teda mám zaplatiť 2 milióny pokuty, lebo som išiel do druhej televízie. Lenže to bolo v Jojke. A bolo to na poschodie vyššie, kde teda páni si tam robili to, čo chceli. Jasné, čiže ty si bol síce v budove televízie, ale vlastne to bolo pre niekoho iného. Ty si vlastne nevedel. Ty to robíš pre niekoho iného. O môj Bože. Takže oni to na mňa zahrali a ja som to prišiel. Aha. A keďže ja som peniaze reálne 2 milióny do ruky nedostal, tak som nemal čo zaplatiť, tak mi zobrali ten byt. No a najväčšia sranda bola, že ja som vyhral aj auto za 2 milióny 800 tisíc, ako oni vtedy reklamovali Jaguar S-Type. A keďže mi ho každý ničil a proste a robili si s ním, čo chceli, teda škrabali, tak vo finále ja som to auto predal po roku a teda kúpil som si nové auto, kúpil som si Mercedesa a v tú dobu veľa ľudí chceli zlatého Mercedesa, ako z Rómovia, to bolo také gro a ja som si ho kúpil, kúpil som si ho vo štvrtok a v sobotu mi ho zapalili, čiže nebol ani poistený nič a tak boli peniaze vyhodené do vzduchu. No a čo som si užil, tak som si užil akurát iba dovolenku za ten milión, ktorá tiež nebola za milión. Bol som iba na Kube a v Brazílii a koniec. A ďalej už nič. Hej, čiže asi tak. 398 000 eur. Ó, môj Bože. Ako to sú šialené peniaze. No, tak stálo ti to za to, povedz. No, akože spoznal som tam ľudí. Potom ten začiatok bol na mňa taký veľmi rýchly. Dá sa povedať, že som sa nikde nemohol ani poriadne najesť. Ľudia ma poznávali všade, však ja chápem, chceli so mnou fotografie. To ešte mám aj doteraz, ale nebol to taký boom jak vtedy. Ale nemal som čas a jeden čas som ani nevychádzal z bytu, lebo to sa nedalo. To bolo veľmi také, že... A ešte som mal, medzi tým som naspieval tú pesničku vo vile. Každý deň je zo mňa iná žena. Tak, ešte aj tú pesničku som naspieval a teda som mal takú šnúru, lebo vtedy sme podpísali, teda Jojka podpísala zmluvu s Home Production. A teda bola zmluva, čiže ja som musel každý piatok, každú sobotu vystupovať po diskotékach všade možne. A bol som z toho maximálne vyčerpaný, unavený, čiže... Ono si niekto povie, no tak Erik vyhral peniaze, rozflákal ich a teraz je tu, ale nie je to tak. Ľudia si myslím, že oni by mali vedieť, že ako to bolo. A tak ja hovorím, už xkrát ma volali, aby som išiel aj do farmy, ale to by som nešiel. Akože nie, potrebujem peniaze, ale nešiel by som. Toto... Ako najabsurdnejšie si vo svojom živote zarábal peniaze? Ak teda vynecháme reality show Vyvolený. No tak najabsurdnejšie. Tak tomu by som sa nerad vracal. Ja neviem, ja sa ťa pýtam. Tak býval som v Prahe a vtedy som zažil spustu veci, ale mal som jedného takého milenca, dá sa povedať, ktorý robil, bol vo vláde, nebudem ho menovať, absolútne nie. A tak teda on si ma tak vydržiaval vtedy. Ale toto nepočúvate, toto sa robiť nemá. Nemá. Ale to som bol mladý, to som mal 18 a trvalo to asi do 20-ky. Ale dneska to robia aj dievčatá. A hovoria sa im... A teraz im hovoria zlatokopky. Teraz to majú trošku ináč. Čiže ty si bol taký zlatokopky. Aj, áno. Takže tak. Nie. Takže on moja chcel a ja som chcel teda jeho peniažky.
Dobrý výmenný tak... obchod, áno, no, má dať dál, hej. Tak. Ale zase mne sa páči, že o tom povieš takto na rovinu. Na čo si minul svoje prvé peniaze? Moje prvé peniaze som minul... Otvoril som si bar, gay klub som mal tu v Bratislave na Župnom námestí Four Pinks. Aha. Som zobral ho do prenajmu, takže tam som minul peniažky, aha, kam sa chodili ľudia zabávať, bavilo, aha, ma to. Aha. Len hovorím, ten čas ma tak tlačil a potom som zistil, že v Bratislave sú ľudia veľmi veľkí podvodníci, uh-huh, a že im netreba, ja nehovorím, že všetkým, ale tí, ktorí vedia, že keď má niekto peniaze, uh-huh, tak oni si nájdú cestu, takú cestičku, ano, a dostanú sa k ním. Tak. Také pijavičky, hej? Také pijavičky. A ja som potom to musel nechať a vrátiť to naspäť, pretože som sa tomu nemohol venovať. Čiže jasné, tam som minul a potom som ešte minul. Ja som zdedil byt po rodičovom súdniku. Aha. To bol náš rodičovský, kde sme vyrastali. No a keďže mi tento byt zobrali tu, uh-huh, v Bratislave, tak som si dával ten bytik do poriadku vo súdniku. Uh-huh. Čiže... A ty znáš Hutoric, Vyhodňarský? Jasne, že znám Hutoric. Znáš? Ja znám aj Hutorec, aj Bysidováci, pretože ja im Rusnak. Uh-huh. Takže tam u nás sme Rusnáci vo Svidníku. Uh-huh. Takže ja nemám s tým problém žiadny. Čo je najkrajšie na Svidníku pre teba? Čo sa ti tam najviac páči? Tak ja vždycky, ja som prešiel, dá sa povedať, kus sveta. A lebo strašne rád cestujem, dovolenkujem, teraz už na to nemám čas, ani peniažky. Dúfam, že prídu po čase. Uh-huh. Ale môžem povedať, že vždy som sa rád vracal domov do Svidníka, lebo tam sú ľudia takí konzervatívni, ale uh-huh, sú dobrí, sú milí, uh-huh, pohostinní, takí poznajú ma. Ja som tam vyrastal, uh-huh, čiže ma tam poznajú, ale nielen tým, ale tí ľudia tam žijú troška iným takým spôsobom života. Takým pokojnejším? Takým alebo... pokojnejším. Vôbec ten taký zhon tam nie je. Uh-huh. Hovorím... Tí mladí, ktorí vyrastali tam a odišli do zahraničia niektorí, tak tam ostali. Mm-hmm. Ale tá stará éra tam je stále a ja keď prídem, tak vždy tak šumne pozdravím a poviem dobrý deň, sláva Isus Kristus, jak sa máte? Jo, Jeričko, a ty kolies prišiel domov a tak, že hej, že oni sú také zlatička a dá sa s nimi perfektne porozprávať a tak aj zaspomínať si. A hlavne ja som sa tam naučil doma v podstate štrikovať, háčkovať a vyšívať. Oh. No a vždy, keď prídem domov, do Svidníka, uh-huh, a pýtam sa na niekoho mojich sestier, alebo tak, a mi hovorí, Ježiš, ty si pamätáš tam tú, čo ťa učila vyšívať a toto, tak ona chudák zomrela a tak, a ja, uh-huh, som potom z toho taký nešťastný, uh-huh, lebo to utkne v človeku v pamäti aj teraz, keď som sedel, uh-huh, tak ja som aj vyšíval. Áno, áno, uh-huh, áno. Keď som bol v base, tak ja som vyšíval a keď som vyšíval, tak som si vždy spomenul, že kto ma to učil. A spomenul som si úplne na tú pani, keď ja som mal 13-14 rokov, ktorá ma učila vyšívať. Čiže takéto príjemné veci. No. A čo je také, na čo si spomínaš, že ti trebárs často hovorila mama, na čo myslívaš? Tak vždycky mi hovorila mama, že mám byť slušný, to je pravda. Uh-huh. Že mám byť slušný a že nemám byť modelka, že mám byť chlapec. Uh-huh. A ja som od malička sa rád prezliekal. A tak ďalej, ale to mi bolo, to ona mi nehovorila, že ako vždycky. Ona mi to podala snad dvakrát, trikrát, pretože ja som bol jediný chlapec, som mal 4 sestry. Uh-huh. Až neskôr sa narodil môj brat a môj otec bol taký frajer, že on mal plno kamarátov, bol síce od mami o 10 rokov mladší, uh-huh, a on tomu nechápal, že on má jediného syna, ktorý je gej. Tak mal som, uh-huh, s ním problémy s otcom, uh-huh, ale potom, keď mama videla, že otec na mňa útočí a nemá ma rád, tak ona sa ma bránila a hovorila, uh-huh, jaký si, taký si, ja som ťa porodila, si môj. Mm-hmm. A nedám ťa nikomu, a je pravda, že my sme ostali spolu s mamou, mm-hmm, lebo potom otec zomrel, on si potom počase zvykol, mm-hmm, hej, a tak, ale oni už spolu nebývali, aha, nekvôli mňa, ale celkovo on tam bol ten vekový rozdiel, mm-hmm, a on proste, ja si aspoň tak myslím, no tak my sme tieto veci ani inač neriešili a ja som ostal s mamou a tak, no, takže... Mm-hmm. Takže povedz mi, ako vyzeralo tvoje dnešné ráno? Tak dnešné ráno som vstal. Ale prosím ťa. Áno, dnešné ráno som... Ja tiež, pozri, koľko toho máme spoločného. Zuzka, dneska, ja som včera bol ešte na druhom penzióne, ale tam praskli radiátory, takže rýchlo ma museli presunúť, keďže varím teraz v jednej relácii. A bez servítky? Bez servítky, áno, bez servítky. Potom mi povieš, čo dobré, lebo ja som na tie recepty, ale dokončíš, že aké bolo to tvoje ráno. Takže proste neskoro večer som išiel spať, lebo, uh-huh, tam sa dlho natáča. Uh-huh.
Potom som si ešte riešil nejaké veci s mojim priateľom, ktorého pozdravujem. A neskôr, teda som zaspal okolo druhej a potom som si hovoril, že ja mám so Zuzkou ešte natáčanie, čiže ja musím si ešte dať sprchu. A nie som zaspal, tak bolo okolo 3 hodiny. Mm-hmm. Čiže na telefóne a tak ďalej. Mm-hmm. No a vstanem, ešte si nevypijem kávu, ja musím si urobiť hneď dentálnu hygienu a celkovo hygienu a ja na tie vlasy nie som, aby som si dal nejak záležať, gelovať. Ani nikdy som nebol, čiže obliec sa, pripraviť si veci a potom si následne dať tú kavičku. Ja mám strašne rád kávu, ale ja mám rád kávu Turka, obyčajného. Ja som vyskúšal toľko kávu, že a nejaká mi tak nechutí, jak tá obyčajná, kvôli tomu, že to už mám nejakých tých 18 rokov a stále to pijem to isté. Takže že potom tá kávička a premýšľam, že čo to včera napríklad bolo v tej servitke, čo tí ľudia tam a premýšľa človek a je to reálne, je to normálne. A poviem si, keby človek to nezažil, neuverí, koľko ľudí, koľko tvári, jak je tá pesnička moja, že každý deň je zo mňa iná žena, tak normálne mi to vychádza, ale nielen pri servitke, ale celkovo, keď sa stretávam s ľuďmi, že tí ľudia sú iní, alebo dokážu sa zmeniť. A je pravda, že peniaze, keď niekto povie, že peniaze dokážu zmeniť človeka, mňa síce nikdy nezmenili, stále som ostal taký pojašený. Až keď som začal robiť v redaktoringu, tak som musel byť vážny, lebo však keď prináša niekto spravodajstvo, najprv som robil o Rómov, aj v tých dedinách, že nemali vodu, nemali elektrinu a celkovo tá infraštruktúra a tá mentalita týchto Rómov. A neskôr som prešiel robiť to krimi. Takže a už keď človek robí v krimi novinách, tak tam musí byť vážny a tak ďalej, pretože už nemôže byť taký pojašený Erik, jak bol a tak ďalej. Čiže jedno s druhým, no tak. Tak mi povedz teda, že čo rád varíš? Tak ja strašne mám rád meso. Ja proste milujem meso a ja by som... No tak zase ja som mal aj nejaké tie kila navyše, hej. Ale ja ku každej veci musím mať meso. Či sú to halušky s brinzou, alebo niečo, tak ja si u toho popražím meso, hej, alebo si upečem nejaké stieno a tu si pochutnávam, čiže meso. Ale mám rád, strašne rád varím tie naše tradičné jedlá, a to je napríklad knedlík, kapusta, kačka, bôčik, udená rolka. A toto budem teraz aj variť v piatok. Takže... Ja som zase na tie grillované zeleniny, ale aj salaty, aj... mrkvičky. No tak ale to ja tiež, ale k tomu musím mať meso, Zuzka. No tie grillované to mám rád, vieš. Poďme na také rýchle otázky. Radšej máš pivo alebo víno? Tak radšej si dám pivo, než to víno. Radšej sa vozíš vo vlaku alebo v autobuse? Vo vlaku. Páčia sa ti ženy v šatách alebo v nohaviciach? Mne sa ženy celkovo páčia, ako ktorej ako pristane. Niektorá si zoberie šaty a zoberie si nohavice, ale tie nohavice je viacej pristali, jak tie šaty. Čiže to je o tom, nie o trende, ale ten šmrnc, keď vidie žena, alebo tak sa pozrie, wow, dobre vyzerá, hej, že wow. Čiže niekedy stačí mať nohavice a to je taká tá charizma. No. Čo sa ti páči takto? Páči sa ti muži bradatý alebo bez? Ja som si všimol, že v poslednom čase je ten trend tá bradka, hej, a to je fakt o človeku, o charizme. A niektorí sa mi páčia s tou bradkou, lebo také je to, oni pozerajú tie turecké filmy, tie seriály a podľa toho oni sa tak akože nechávajú, títo mladí chlapci. Ale mne sa aj páčia, ako, že aj taký, no tak... Radšej by si išiel do Paríža alebo do Londýna? Radšej do Paríža. Paríž je také antré, jak sa hovorí, hej, že Paríž to bolo vždycky mesto lásky a všetkého tam umelci, áno, maliari, speváci a takto, takže... Akú hudbu rád počúvaš? Ja mám rád, zaujímavé, ja mám rád ľudovky, ale to fakt to už musím si dať aspoň dve vodky, tri, keď už si ju pustím. Ale nie fľaš, ale poháriky, alebo slivku dobrú. A v podstate mám rád hudbu, ja rád počúvam Hanku Zagorovú. No, milujem. Studánko z Číbrna. Brna, tak. Tak maloval si herničky, nie? Áno. Takže Hanku Zagorovú. Mám veľa tých žánrov, tieto veci.
Mám rád aj rock and roll, si rád vypočujem rómske pesničky, ale nie veľmi akože prehnanie a tak ďalej. Takže nejak vyloženie, že by som bol na... Ale skôr ja som, ozaj mám rád, počúvam ľudovky, tie naše rusnácky. A či ja to chlža stojí na dolíni, či je to dievčatko, že je na mašlni, či je to dievčatko, že je na mašlni. Takže yeah. Také, no. A vieš, ja ti poviem, prečo sa mi páčilo, lebo ja keď som mal 10-11 rokov a chodili sme u nás do Svidníka na vystúpenie, akože keď tam niekto vystupoval, Makovica a tak, a mne sa strašne páčili tie kroje. Zaujímavé to bolo, že mne sa páčili tie kroje, čo ženy majú. Hej, stále som si tak myslel, no raz budú ja tam spievať, no to što, hej. Takže také, no. A čo tvoja umelecká kariéra, ešte nejaké vystúpenia? No tak ja ti poviem, ja som v podstate vyštudoval kuchár čašník a potom dlho nič a pracoval som v gastronomii, čiže robil som čašníka, dlhé roky varil som a tak ďalej. No a potom, keďže sa skončilo tie vyvolenie a pracoval som v tom Ring TV, tak mi navrhli, že by som mohol pracovať aj ďalej v telke a robiť iný program a tak ďalej. No a ja som potom si podal prihlášku na masmediálnu komunikáciu do Trnavy, kde ja som potom vyštudoval masmediálnu komunikáciu a nikdy som nevedel, že zo mňa bude niekedy novinár, ale ja som sa ja neviem ani, jak som sa k tomu dostal a keďže som pracoval v tejto branži, tak som chcel pomôcť Rómom, tak som si urobil ešte jeden pre teda novinársky preukaz pre Rómov, čiže redaktoring pre Rómov a pracoval som v týchto v rómskych médiách pre Gypsy Television. No a potom som si otvoril ja sám svoju televíziu, ale stále to ten môj, jak sa dá hovoriť, ten môj chleba, na ktorom ja si zarábam, alebo zarábam si na chleba, tak stále sa vraciam k tomu spravodajstvu, hej? A už som asi ostal v tejto branži, ale ja stále rád varím a ja aj teraz, keď som, tak ja hovorím, že objednám si nejaké jedlo, lebo včera som sa nenajedol tam, kde varíme teraz, bez servítky. Takže objednám si nejaké jedlo a potom hovorím, a to není, tak ono je najlepšie, keď ja si navarím. Čiže ja mám aj také, že niekedy prídem domov o jednej v noci, Zuzka, a ja si normálne, ja nielen oším zobrať meso, namočiť, lebo ja ho nerozmrazujem v mikrovlnkách, vyloženie nie. Normálne do studenej vody a ja si urobím nejaký kurací steak alebo niečo, ja to spášem a môžem ísť spať, no, takže... Povedz mi, čo považuješ za svoj najväčší životný úspech doteraz? Za môj najväčší životný úspech je to, že som dokázal veľa ľuďom pomôcť. Veľa ľuďom pri mojej práci som pomohol, veľa ľudí doteraz sa na mňa obracajú. Sú ľudia, ktorí boli chudobní, chorí a nemali napríklad, bol tam jeden chlapec z Kečeroviec, ktorý býval, potom to prebrala Jojka, ale my sme to robili prvý, kde býval vonku, vyloženie vonku a spal na dverách, také dve tiehly, štyri tiehly, dvere a na tom spal a zhora nemal nič a bol tam iba taký Petrik a on bol celý zaudený. Áno, a tak ja som urobil zbierku, ale on nedostával žiadne peniažky, nič, lebo dlhoval na poisťovni a potreboval tam vyplatiť cca na naše peniaze, keď prepočítam nejakých 120 tisíc, tak som urobil zbierku, my sme mu to všetko vyplatili a následne toho človeka sme dostali na poriadok, lenže on sa potom vrátil k tomu, to čo bolo. A veľa ľuďom, napríklad sme pomohli veľa ľuďom, ako ja, aj naša televízia, naša televízia, ktorú ja som si založil. Potom, keď som odišiel z Gypsy Television, tak som si založil sám Press TV a v tej pôsobím doteraz. Čiže veľa ľuďom som pomohol a takým ľuďom, ktorí to potrebujú, tak na to som taký, toto považujem za môj úspech, keď niekomu môžem pomôcť. Ak by ťa ľudia chceli nájsť na nejakých sociálnych sieťach, tak kde sa môžu pozrieť na to, čo robíš a možno ti napísať? Tak môžu na mojom facebookovom profile Erik Hilar Lakatošovie. Áno, alebo dajú si na Press TV www.presstv.com aj tam si nájdú naše reportáže teda aj na YouTube a tam je redakcia spravodajstva Press TV, takže takto. Super. Ako dlho si bol v base? Dostal som 20 mesiacov.
A teda dali mi, teda odsedel som si 15 a 5 mi odpustili, keďže som požiadal o podmienečné prepustenie. Teraz si v podmienke? Teraz som v podmienke, no. Takže, práve sa slušne. Áno, áno, musím. Nepúšťaj vlastnú hudbu. Nie. Tak, a ináč, ja som mal taký veľký reprát. To mám aj ja, party. Páne Bože, a ten moje sestry predali, keď ja som bol v base, ja som im napísal, že keď prídem domov, tak to prosím vás pekne predajte. Tak to predali niekde, ja neviem, do záložne. A teraz mám iba mobil a stále takto, že Bože, to bude počuť. A však mobil do prčic. Hovorím, ale tí moji susedia, lebo ja som ináč tam mal celý život kľud, ale ja vážne neklamem, keď teraz poviem, že ja som mal, že tam bola susedka, ktorá vážne bola chorá. A ona vážne bola chorá, ona si dala normálne tú protizvukovú stenu a prišla za mnou, že mám zaplatiť 5000 eur, lebo ona si dala protizvukovú stenu. A ja na ňu pozerám, ja, že ty si vážne asi... A ona sa odkúpila byt a odišli tí ľudia preč. No a v podstate ona sa aj liečila a tak ďalej. No ale bohužiaľ, ja som porušil, takže ja si to priznávam. Ale musím poukázať na to, že my máme horšie zákony než v Mongolsku, takže nie je sa čomu čudovať. Vieš, koľko ľudí, ja keď som sledoval z tej basy, koľko ľudí veľké ryby zatvorili a následne ich prepustili. A ja hovorím, a ja za takú hlúposť, keby som sa nekontroloval, tak poviem vulgárne, ja za takú hlúposť sedím 15 mesiacov, oni nakradli milióny a ja neviem, čo všetko možné. A Matovič a ostatní robia z toho melodramu, lacinu samozrejme, lacinu melodramu, zatvoria ich od týždeň sú vonku. Čiže takéto divadla, hovorím, oni tam kradnú a ja neviem, čo všetko si objednávajú. No, a ty púšťaš ešte aj dobrú hudbu. A ja ešte aj dobrú hudbu a ešte ma zatvoria, no. Čiže chápeš, že takéto je, veci, no. Život nie je spravodlivý. Tak. Na to som už dávno prišla. No. Je niekto, s kým si sa v base spriatelil tak, že by ste sa chceli stretnúť aj keď ste vonku? Tak a mám, áno, mám priateľa. Ja a v podstate, ale ozaj, je to priateľ, na ktorého ja sa môžem spoľahnúť, ktorý mi veľmi pomohol, pretože ja som tam ochorel v tej base, mal som mozgovú príhodu v spánku a tento človek mi veľmi pomohol. Hej? Ono není sranda, keď si preč a nemáš po ruke ani mobil, ani nič, aby si si zavolal niekoho, aby ti pomohli. Ty si zamknutá, zatvorená za gatrom a sú tam s tebou štyria ľudia, ktorých ty ani, lebo ty ani nevieš, čo sa ti stalo, je to jak mne. Ja som to mal v spánku a mal som ten hore, mama Rádek povedal primár mi, že ten hore vás veľmi musí mať rád, lebo väčšina ľudí už ochrnie alebo sa vôbec neprebudí a proste vy ste sa prebudili. Ja som potom 5 mesiacov sa musel učiť nejak takto rozprávať, blá. A tento človek, ten priateľ je naozaj človek a ten mi pomohol a s ním sa určite stretnem, lebo on sedí dlho a keď príde domov, tak mu chcem pomôcť, chcem mu pomôcť sa začleniť do spoločnosti a tak ďalej, zaslúži si to. Je to náročné, keď prídeš z basy sa znovu vrátiť do takého plnohodnotného života? Je. Je to náročné aj celkovo. Hlavne tým, že ja stále hovorím, Zuzka, že basy sú postavené pre ľudí. Tie väznice, naozaj, my nevieme, kedy tam kto skončí. Zober si v dnešnej dobe. Skončili tam politici, sudcovia, policajti, čiže učitelia, lekári. Ja neviem, urobíš chybu za volantom. Za volantom a koniec. Urobíš chybu, nemusíš, ja neviem, že si vypiješ a sadneš za volant. Toto už je fakt, to už je, riskuješ ty, hej, vieš, čo robíš. Hej. A ja som sa rozčulil, pretože ja som mal tiež vypité a kopal som si do svojho vlastného auta a prišiel policajt, bolo ich dvaja, boli, a oni, že ty čo kopeš do auta? Ja hovorím, to je moje auto. No a čože je to tvoje auto? Čiže ak by boli normálni, tak sa otočia a idú preč, poznali ma, ale chceli byť dôležité a dôležité, však ja keď si budem, postavím dom a budem si ho burať, je to moja vec. Lenže tuto je chore, hej? Poviem ti, tak to je. Tak vieš, ako no, oni majú udržiavať ten verejný poriadok. No dobre, tak... A ty však ti tiež si mal vypité, no. Mal som, to je pravda, mal som. Vieš, tu je tá pravda na obidvoch stranách. Presne tak. Povedz mi, čo by si povedal svojmu 10-ročnému ja, keby si ho dnes stretol? No, že už som sa mal takto správať dávno, ako teraz. Ako teraz, myslím, hej? Že po tom všetkom, čo som prežil a tak ďalej, že...
toto je ten správny čas, lebo dovtedy som bol taký rozkekešený, rozjašený a tak ďalej. Ale toto je ten správny čas, možno asi aj preto, že som nedávno 18. augusta mal 18, hej. Takže predsa tá 50-ka, už ten človek tak premýšľa troška ináč, takže tak. Ale chcel by som sa vrátiť naspäť, lebo teraz ma stále priberám a priberám. No už ani nie tak, ale hej, a proste by som chcel mať... Po 50-ke my ženy ideme do prechodu. Do menopauzy. Tam tie hormóny fungujú inak. Dám ti nejaké dobré tipy a rady bojovať. No to dúfam, áno, presne tak. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tento krásny, ranný, zimný rozhovor. Želám ti, nech ti to dobre varí v bezservítky a želám ti, aby tvoje projekty, na ktorých pracuješ, boli tak prínosné, ako si to želáš. A vy nám pokojne napíšte pod naše video nejaký komentár, kľudne Erikovi napíšte na jeho sociálne sieť. Tak, a už vidím tie komentáre. Koľko mi vynadajú? Nikto ti nevie, prečo by ti mali vynadať. Oni tak radi. Úžasný človek. Pozri, akože všetci sme vo svojej minulosti narobili všeličo, hej? Ja by som tiež nechcela, aby o mne všetci vedeli všetko, čo ja som robila, keď som mala 18, 20, 25, 30. Ineska, ty sa nesmej, ani keď som mala menej. Áno, Ineska je moja kamarátka, naša produkčná, s ktorou som chodila ešte na základnú školu. Také by začala rozprávať. To by si bola. Celkom slušne zgustol. Pozri sa. Minulosť je minulosť. Budúcnosť nevieme, aká bude, ale prítomnosť je nádherná. Tak. Ďakujem veľmi pekne. A ja tebe, Zuzka. A ja tebe. A prajem ti veľa šťastia. A ja tebe. Ďakujem veľmi pekne. No.